V nedeľnejšom šlágri anglickej Premier League zachytili kamery niečo unikátne. Nie na ihrisku, ale v hľadisku. Keď bola hra prerušená a režisér ponúkal pohľad na divákov, náhodný záber odhalil fanúšika, ktorý mal so sebou zubnú kevku, pastu a intenzívne si, ja som to teda nevidela, ale že si počas toho zápasu normálne čistil zuby. No, ale to ten človek, no... Musel mať veľmi zlú ženu, to ja zase musím povedať, lebo o tom niečo viem. Ešte aj na futbal. No, začala si dobre. No, začala si dobre. Na futbal si musí ísť čistiť zuby, však u nás napríklad, ja pred raňajkami vezmem manželové zuby v kúpeľni, vyčistím, vrátim, až potom raňajkuje. Ale čo toto bola za kofa, toto ja neviem. Výborné. A to musím sa ale teraz opýtať, to máte s Ľubom tie spoločné po starej mame? Výbornú príhodu mi hovorila, že kričí na ňu, lebo že chce ísť na prechádzku, kričí z izby. Zuby si mi už umila.